Vítajte pri sledovaní cesty z Mongolska. A aby sme si zhrnuli moju cestu, poďme sa pozrieť na mapu. Cez púštnaté Mongolsko sme sa presunuli do brezových hájov Ruska. Čo poviete, čo bude nasledovať? Tak a sme v Kazachstane. Cipana. Po tomto kopci už ako som rada, že vidím nejakú cedulku, že Kazachstan, lebo ináč ako neviem. Som rada, že vidím konečne tabulu Kazachstan. Na hraniciach ma zobral jeden Kazach do najbližšieho príhraničného mesta Šemonajcha. A ako prvé som sa išla samozrejme na žrát. Idem ochutnať okrúžku. Je to studená polievka so salámou, majonézou a s vajíčkom. Je to studená polievka a keď som bola v Rusku, tak keď som ju ochutnala, tak mám pocit, že už mala tá polievka niečo za sebou. Ale teraz som jej dala druhú šancu v podstate tu v Kazachstane. Takže uvidíme. Obronka. Dobré. Tak, som v Kazachstane a hľadám si akurát miesto na spanie. Takže tak. Zatiaľ som našla len kopec ľudí. Jejda. Počkať chvíľočku. Rozhodnem sa, kade to prejdem. Asi kade to. Myslím si, že viac rovne. Ty brďa, tam to vyzerá ako celkom tmatuje. Do prčic. Teraz kade mám ísť? Kade to? No, aspoň sa nikto nepôjde. Keď to toľko ty volalo, to je asi... Ty brďo, ja sa radšej otočím. Lebo nepoznám to tu aj tak. Proste normálne tuto sa niekde zdržím. Budem vymýšľať koniny. Nič, idem na to. Asi to bude niekde tu. Tak uvidíme. No, ako som bola na káve, tak Alla, tá, čo prevádzkovala tú kaviareň, tak ma pozvala, že ma prevedie mestečkom Šemonajcha. Takže som na ceste tam a teraz som opustila svoje doupie, čož je tam v tom lese. Ale celý deň odtiaľ nič nezmizlo, takže verím tomu, že to tak aj zostane. Takže pomaličky sa tam blížim, trochu sa mi nepáči, že sa tak rýchlo stmieva, ale už to bude len... tma bude už len bližšie a bližšie, ako sa bude blížiť zima, takže tak. No a... tak, idem pomaličky za Alou. Tak sa držte. Dve dievušky krasavice vyšli na drogu v mašíne charošnej. Mnogo. Žeali. Шемонайха, труженикам тыла в годы Великой Отечественной войны. Труженикам тыла в Великую Отечественную войну. Takže ako spomienka na vojnu. Да. Dnešné ráno začínalo porušovaním zákazov. Niečo vám ukážem. Nové ponožky. Ešte bez diery. Tu vidíme, koľko to vydrží. A nielen jedna, aj druhá, samozrejme. Takže mám nové ponožky, to sa bude kráčať hneď lepšie. Tak, idem sa pozrieť do cerkvy. Idem sa pomodliť a naraňajkovať. Zobrať powerbanku, ktorá sa nabíjala celý večer. Ty vole, to je pavučín. Prďo. A
potom budem pokračovať v ceste. Tak držte palce. Tak a presne tam som strávila tie dni oddychu, robení videí. Ďakujem krásne za prijatie, Kazachstan. A teraz budem pokračovať ďalej. A či ma zatkli policajti, to sa dozviete až na budúce. Pokiaľ sa vám video páčilo, kliknite like, zdieľajte alebo ma môžete podporiť na mojom účte. Ďakujem za vašu sledovanosť a podporu na ceste.